Hasiči dnes krátko pred 5. hodinou zasahovali pri dopravnej nehode autobusu. Nehoda sa stala medzi obcami Mostová a Čierna voda. V autobuse sa nachádzalo niekoľko cestujúcich. K vážnej dopravnej nehode autobusu došlo na štátnej ceste v katastri obce Mostová. Podľa prvotných informácií mal starší vodič dostať mikrospánok. Pri prejazde mierne pravotočivej zákruty zišiel mimo cestu do poľa, kde došlo k prevráteniu autobusu na ľavý bok. V autobuse sa v tom čase nachádzalo okrem vodiča 11 osôb. Na mieste zasahovalo 16 hasičov z Galantia zo Serede. Hasiči vyslobodili zakliesneného vodiča z havarovaného autobusu a vykonali na vozidle protipožiarne opatrenia. Na mieste okrem hasičov zasahovali aj 3 posádky záchrannej zdravotnej služby. Pri nehode sa zranilo 6 osôb, ktoré previezli do nemocnice. Zranené osoby boli prevezené do galánskej nemocnice. Vodiča autobusu museli z vozidla vystrihovať privolaní hasiči. Aj napriek tomu, že vodiča museli z vozidla vystrihovať privolaní hasiči, by jeho zranenia nemali byť vážne. Príslušníci policajného zboru u vodiča alkohol nepotvrdili. Policajný zbor apeluje na všetkých vodičov, aby nepodceňovali čo i len najmenšie známky únavy. Dajana Hanesová, Televízia Krea.